Košice, Košice. Myslím si, že to bola veľmi ťažká séria, ale keby som to bral celkovo, myslím, že pre slovenský basketbal to je aj trošku dobré, že to bolo na 5 zápasov. Chcem sa poďakovať všetkým divákom, ktorí tu dnes boli za športovú atmosféru, ktorá tu bola vytvorená za korektnú a férovú športovú atmosféru a našim hráčkam za obrovskú bojovnosť, za to, že sme dosiahli 10. titul a ešte nám chýba jeden do toho 11. ružomberského, takže sme to znížili na 11-10 a urobíme všetko preto, aby sa to podarilo budúci rok. Dlhá, predlhá je táto sezóna, natiahli sme si ju, ale samozrejme príjemne na Final 8 v Ekaterinburgu, potom ešte aj postupom medzi 4 najlepšie týmy. Teraz aj to finále sa tak naťahovalo a stále nie je koniec. Máme titul, máme 4. miesto v Eurolige, ale ešte je tu finálový turnaj Melky. Ja som to dnes spomínal, že už aj ja som unavený a netrenujem a nehrám ako hráčky, tak si viete predstaviť, že v akom stave sú, respektíve akej stave únavy sú. Nezostáva nám nič iné, trošku vydýchneme, pooslavujeme, ešte trošku potrenujeme a v piatok, sobotu sa pustíme do toho, aby sme vyhrali aj Slovenskú maďarskú ligu, respektíve čo najlepšie zabojovali a uspokojili divákov. Na to som sa inak chcel opýtať, na ten tréning a prípravu, pretože pitný režim, o ten sa neobávam, bude aj trošku tá ruka asi tým správnym spôsobom namáhaná? Ono niekedy je to tak, že keď zvolíte správny pitný režim, aj tá ruka lepšie funguje. Čiže verím tomu, že po pitnom režime bude ešte lepšia streľba a väčšie percento úspešnosti, čo nám pomôže k úspechu potom.